Čaute, dnes sa vítam do nového videa. Tak to je moje prvé video a skončil som moje staré video, lebo mal som tamte. Začnem, budem toto presne robiť, budem všetko stejné robiť a budem ešte furt hovoriť sayonara na konci a ešte, ale budem robiť tie nové veci, to budem mať čas, no. Tak, všetko je tu zmenené, som v Belgicku ešte furt, tak, kortňačky mi ešte žijú, ale si sa nikdy nevšimli, že? Moje kortňačky. To som zabudol. Ale poďte za mnou. Palačinky mi jedli. To je moja baba. A to sú moje kortňačky. Janku, môžem sa ti dať čo opýtať? Janku, Tak Ty poďme do toho, poďme. ty sebe so s Maťom píšeš, či jak? Tak, môžem na online baviť hry, keď budem mať a tak to je asi všetko, co ja mám. Tak, sayonara. Čau.